Pamätám si, ako som pred pár rokmi objavil seba rozvoj. Bol som vtedy na tom v živote dosť zle. Nemal som priateľku, vyzeral som ako kosia koža. Netušil som, či sa vôbec uplatním v tom, čo som vyštudoval. Namiesto práce na sebe samom som sa len zabával. No a samozrejme som aj rozhadzoval peniaze jedna radosť. No a práve vtedy prišlo do slova vykúpenie. Objavil som totiž motivačných speakerov, Takých, čo majú dar rozprávania a s ním spojenú aj istú dávku charizmy. Vraj, ak ich budeš nasledovať, tak v živote dosiahneš všetko. Bol som single bez peňazí a úplne na dne, čiže situácia pre mňa ako stvorená. Viac som nepotreboval a prvá kniha bola doma. Následne ďalšia a ďalšia. Vždy som hľadal nejakú radu, ktorá by mi pomohla čo najskôr. Veľmi som nad nimi nerozmýšľal a jednoducho som všetko kopíroval. Prakticky zo dňa na deň sa kompletne zmenil môj outfit. Vraj potrebujem Profesionálny profil a teda profilovka v obleku, následne nejaký ten motivačný citátik. Musím predsa každému ukázať moje nové priority. Veľa ľudí si to všimlo a samozrejme ma s tým konfrontovalo. Vraj to nie som ja a. Celé je to smiešne. Opäť nejako som si s tým ťažkú hlavu nerobil. Podľa motivačného spíkra sú to totiž závistliví lúzry a s takými to v kontakte byť nemám. Veľa ľudí tak z môjho života zmizlo. To isté platilo aj pre veci, ktorým som sa vtedy venoval. Moje nadšenie časom prerastlo do akéhosi fanatizmu. Bol som tak posadnutý víziou úspechu, že som všetko začal odmietať. Všetko, čo som považoval za škodlivé muselo ísť preč. No a takto som fungoval niekoľko mesiacov. Na jednej strane, áno, vo veľa oblastiach som sa naozaj posunul dopredu. Avšak časom sa ukázala aj tá temná stránka seba rozvoja. Moja zmena bola tak zásadná, že som sa prestal cítiť vo svojej koži. Všetky tieto veci pre mňa totiž boli maximálne neprirodzené. A vtedy som si spomenul na slova jedného môjho kamoša. Dano, toto nie si ty. A naozaj mal pravdu. Začal som naozaj robiť veci, s ktorými som sa vnútri nikdy nestotožnil. Motivátori ti hovoria, že sa máš v živote zmeniť a dosiahneš všetko. No ak je tvojim cieľom len ten konečný úspech, tak nikdy spokojný nebudeš. Rovnako dôležitá je aj cesta k tomu cieľu. Skutočná disciplína, ktorá sama o sebe má byť prínosná. A keď teda napokon ten cieľ dosiahneš, tak budeš schopný si ho aj udržať? Veľa ľudí chce vlastniť tie drahé veci. No jedna vec je ich dostať a druhá sa o nich aj starať. Ak by si sa nejakým zázrakom dostal napríklad Ferrari. Na chvíľku naozaj budeš frajer, no to auto treba aj tankovať. A rovnako za neho treba aj platiť poistku. Samozrejmosťou je aj pravidelné servisovanie. A napokon sa stane to, že nebude slúžiť auto tebe, ale ty autu. Práve preto klesne mnoho ľudí pár rokov po výhre v lotérii tam, kde boli. Tie peniaze pre nich totiž nikdy neboli prirodzené. A teda nevedia s nimi pracovať. A to isté platí aj pre úspech v sebarozvoji. A ak si budeš dávať bezvýznamné predsavzatia, tak dopadneš rovnako. Ak by si sa ma opýtal, čo je pre mňa sebarozvoj, tak ti odpoviem veľmi rýchlo. Sebarozvoj ti do života má priniesť slobodu. Je to o tom, že budeš spokojný, no zároveň šťastný. Nie to, že sa staneš otrokom vlastných obmedzení. A to často naozaj bezvýznamných. Vezmi si také cvičenie, koľko ľudí pri ňom naozaj vydrží. Každý chce schudnúť a byť vo forme. No to je vždy len cieľ, ktorý následne treba aj udržiavať. Ak chceš byť skutočne ultra vyrysovaný, tak je to o tom, že sa v živote naozaj brutálne obmedzíš. A práve tu je rozdiel medzi tým byť Prirodzene vo forme a byť profesionál. Pozri sa na mňa, áno, pravidelne cvičím, ale že by som si do bodky sledoval kalorie a filozofoval nad tým. Jasnačka, jedálniček som si trošku upravil, ale zároveň treba, veľmi rád vybehnem s kamošmi na pivo. Nepotrebujem byť dokonale vyrysovaný, lebo na čo? So svojou postavou som spokojný, no zároveň sa v živote cítim slobodne. A práve túto cestu považujem za najlepšiu. Pracovať na sebe, no zároveň ostať sám sebou. Nekopírovať iných a fanaticky nasledovať niečo, čo ani nie som schopný dosiahnuť. A keby som to aj dosiahol, tak by som si to neudržal. Práve preto, lebo to pre mňa nie je prirodzené a nie som s tým stotožnený. Každý z nás si svoj život žije sám. Niekomu vyhovuje to a niekomu zase niečo iné. Preto moja dnešná rada pre teba je tá, aby si si našiel to, čo ťa urobí nielen úspešným, no v prvom rade slobodným. Pracuj na sebe, no vždy v prvom rade ostaň sám sebou. Psst, ešte si stále tu? Ak sa ti toto video páčilo, tak určite mi hoď like a daj odoberať. A ak vieš oceniť skutočných tvorcov, tak ma môžeš podporiť aj formou super vďaky. Tu nájdeš dole pod týmto videom tlačítku Pripojiť sa. Ešte raz, díky za podporu a nezabudni na to, čo stále. Buď gentleman.